5 minulý 39, minulý rok 47 a tento rok 59 súťažiacich si prišlo v sobotu zašportovať do Žarnovickej Huty na ďalší ročník braných pretekov SNP. Aby od tých najmladších sa trošku venovali aj týmto braným disciplínam ako strebe, hode, granátom a tak ďalej, preto aj tie prvé dve disciplíny, alebo prvé dve kategórie, to znamená deti 10-ročné a mladšie, súťažili spoločne s rodičmi, pretože oni si nevedia nabiť vzduchovku, zamieriť a tak ďalej. Ale dúfame, že do budúcnosti to bude mať zmysel. Čiže je to streľba zo vzduchovky, tam sa strieľa na 10 metrov, môžu strieľať postojačky, položiačky alebo klačmo, sú tam 3 rany a podľa toho, ako trafia terč, tak sa pripočítava trestný čas. Ďalšou disciplínou z tohto, týchto braných pretekov je to hod granátom na cieľ, samozrejme nie ostrým, ale gumenou atrapou, s tým, že podľa vzdialenosti sú tam 3, 5 alebo 10 metrov, stačí zasiahnuť jedným granátom a pokračuje ďalej. No a doplnili sme to takými prekážkami, 6 pneumatikami, aby do toho vstúpili. Celá trať má dĺžku asi 125 metrov. S tým, že najlepší z tých všetkých 12 kategórií sú ocenení medailami. Skoro 5 hodín súťažilo 59 malých, veľkých až po dôchodcov na ihrisku v Žarnovickej Hute. A neboli to len miestni. Niektorí pricestovali z Horných Hámrov, Voznice, Rudna, Žiaru, Šale, Prietrže, Banskej Bystrice a dokonca z Košíc. No, občas sa pritrafí nejaká medaila. A robíte to pre zábavu? Vás to baví? Alebo čo vás naplňa vás to? Alebo prečo? Stretávame sa medzi priateľmi, príroda. Kým malí aj veľkí súťažili, v nedalekom podniku sa pre všetkých varil guláš a aj tento rok prišli skrátiť čas, hlavne čakajúcim deťom a mládeži, chlapi z klubu vojenskej histórie. Okrem klasických zbraní vystavovali aj vozidlá, nástroje a náradia používané v prvej a druhej svetovej vojne, ale aj iné zaujímavosti. Je to protipechotná mína z roku 32. Je to drevená škatulka, v ktorej, dá sa podať, veľa starých otcov mávalo holenie. Bolo to, dá sa podať, akože kocka tritolu, kde bola zlož, ono sa to pootočilo, zavrelo a pri stúpení došlo k iniciácii. Je to všetko zdelaborované, je to akože imitácia, je to všetko z dreva urobené, náhradné veci, ale vieme to ukázať ľuďom, že ako to fungovalo, ako to vyzeralo. Medzičasom všetci odsúťažili a prišiel čas oceňovania. V kategórii chlapci 10-roční a mladší bol najlepší Samuel Debnár zo Žarnovickej Huty. U dievčat zvíťazila Hanka Dudová, taktiež zo Žarnovickej Huty. V kategórii chlapci 11 až 15 roční zvíťazil Samuel Šarkezy zo Šale. U dievčat v tejto kategórii bola najlepšia Viktória Kradmillerová z Rudna nad Hronom. U dorastenie kadetov a juniorov súťažili len dvaja a zvíťazil Matej Žarnovičan z Hodruše Hámrov. U dievčat v tejto kategórii súťažili tiež len dve a zvíťazila Pavlína Mašírová z Rudna nad Hronom. V kategórii ženy 21 až 45 ročné bola najlepšia Monika Melencová zo Žarnovickej Huty. U mužov zvíťazil Pavol Gregor z Voznice. U senioriek 46 ročných a starších zvíťazila Dagmar Mudroňová z Košíc. U seniorov 46 až 59 ročných zvíťazil Radoslav Káčer zo Žarnovice. V kategórii 60 až 69 ročný bol najlepší Ľubomír Budinský, taktiež zo Žarnovice. No a v kategórii 70 a starší bol najlepší domáci Roland Hanus. Prvýkrát takto súťažíš, alebo už si niekedy bol na takej súťaži? Už som bol na takých súťažiach. Prvé víťazstvo? Niekedy. A čas si mal? 1:11. A ako sa ti dneska bežalo? Veľmi dobre. Bolo niečo také namáhavé v tých disciplínach? Ani nie. A spokojná s víťazstvom? Áno. No nič nebolo také ťažké, iba ma pichalo v členku, ale dalo sa behať. A prvá súťaž? Aj viac. A víťazstvo prvé? Áno. Bolo to ľahké a zábavné. Čiže na nejaké súťaže? Mimo? Napríklad na strieľanie a behy. A tam sa ti darí? Vyhrávaš? Keďže sa v sobotu na stupne víťazov postavilo nakoniec až 36 súťažiacich, podrobné výsledky zo všetkých kategórií nájdete na našej internetovej stránke.